Ale vtedy do Kasloho ešte viacej lialo, vtedy boli aj kľupy. Vidím, jak mama lamentuje. Tak to sme doma, iba 77, aha. Nič. Dobre, už to je kľudné. No, pomaly. To už len za tým autom pred nami asi ideme. Dobre, už pomaly prestáva. To sa ti len zdá. Odmýšľam, že to niekde odstavím. Mohli by sme. Tieto tu náročky stoja? Odmýšľam, či nám keby napíše tento čošpek vlastne. Keď by napíše za túto hranicu, tak to špúťame na hranicu a tam.